Výjazdové rokovanie vlády Slovenskej republiky. Prebieha rozsiahla rekonštrukcia objektu číslo 13. Dve charitatívne akcie už koncom týždňa. Dobrý večer, vitajte pri správach Bardejovskej televízie. Aj dnes vám ponúkame zaujímavé informácie a aktuality. Dnes a zajtra sa koná výjazdové rokovanie vlády Slovenskej republiky na východe Slovenska. Ministri dnes rokovali v Medzilaborciach a v stredu 10. apríla navštívia Bardejov. V oboch prípadoch prerokujú priebežnú informáciu o realizácii prijatých akčných plánov tzv. Najmenej rozvinutých okresov. Súčasťou oboch materiálov je tiež uvoľnenie finančných prostriedkov z rezervy vlády vo výške 1 000 000 eur. Od konca marca prebieha na Radničnom námestí rekonštrukcia Mešťanského domu číslo 13, v ktorom sídli riaditeľstvo jedného z najstarších múzeí na Slovensku, ktorého umelecko-historické a prírodné zbierky patria k najcennejším. Rekonštrukcia tejto budovy, Mešťanský dom číslo 13, riaditeľstvo Šarického múzea, začalo to ako dokončenie rekonštrukcií objektov Šarického múzea. Približne pred 4 rokmi to bola rekonštrukcia Mešťanského domu číslo 27, ktorom je umiestnená jediná samostatná špecializovaná expozícia ikonopisných pamiatok východného obradu na Slovensku, ikony. Neskôr sa rekonštruoval objekt na Rodyho 2, kde sídli prírodovedné oddelenie. V roku 2018 sa ukončila rekonštrukcia vily Rákoci v Bardejovských kúpeľoch, kde je národopisné oddelenie. A toto je v poradí štvrtý objekt, ktorý rekonštruujeme. Rozsiahlá rekonštrukcia obnáša obnovu všetkých priestorov tohto objektu, predovšetkým opravu strechy, ktorá už bola značne zničená. Jej obnova prispeje k ucelenejšiemu pohľadu na Bardejovské námestie. V súčasnom stave obnovy strechy sme asi v štádiu, keď je daná fólia, krycia a kontralaty, ktoré vlastne sú tesne pod škrydlou. Takže poslednou fázou opravy strechy bude kladenie škrydle. Práce sa potom na základe harmonogramu sústredia do oprav interiéru, čo sa dohodlo aj na prvom kontrolnom dni uplynulý piatok. Chceme v tejto budove opraviť výstavné siene Šarického múzea, teda upraviť ich na pomery súčasnosti, modernejšie. Ďalej upravujeme pracovné priestory, administráciu múzea a v neposlednom rade aj depozitárne priestory. Na obnovu tohto objektu prispel zriaďovateľ múzea, Prešovský samosprávny kraj, ktorý investuje na tomto objekte takmer 400 000 eur. Náš zriaďovateľ investoval aj do objektov Vila Rákoci v Bardejovských kúpeloch a Rodyho 2 v Bardejove. Európske peniaze z eurofondov sme dostali na obnovu Mešťanského domu číslo 27. Na koho myslíš, keď si pripínaš narcis? Pod týmto motom sa v tomto týždni vo štvrtok 11. apríla uskutoční celonárodná verejná zbierka Deň narcisov. Vďaka malému kvietku s obrovskou silou si možno aj vy v tento deň spomeniete na niekoho, kto zápasí s chorobou. Tomáš. Náš učiteľ. Kolegyňa. Mama. Môj muž. Náraz drakoviny v Európe predstavuje ročne 3 200 000 nových prípadov a takmer 2 milióny úmrtí. Vďaka verejnej zbierke, ktorá na Slovensku prebieha už po 29. raz, sa darí prinášať onkologickým pacientom nádej i pomoc. V Bardejove sa táto zbierka koná už po 23. krát. Do ulic vyjdú dobrovoľníci, budú mať krásne krabice, žlté narcisík, a budú oslovovať všetkých občanov Bardejova a okolia, aby vlastne sa zapojili do toho prekrásneho dňa, ktorý bude ovenčený
žltou farbou. V Bardejovskej pobočke Ligy už minulý piatok bolo všetko na zbierku pripravené. Jej priebeh je vo verejnosti dostatočne známy. Nás zaujímalo, ako funguje činnosť Bardejovskej pobočky Ligy proti rakovine. Sídlime na Radničnom námestí 21, kde sa každý týždeň v pondelok stretávame od 15. do 18. hodiny. Stretávajú sa tu bývali i terajší onkologickí pacienti, ktorí sú v liečbe. Ich vzájomné stretnutia im pomáhajú prekonať neľahké obdobie. Ale máme aj svoj vlastný plán na celý rok. Spoločne navštevujú výstavy, raz ročne divadlo, občas výlety či rehabilitačné pobyty. Často robíme modlitbu za našich členov, ktorí sú v liečbe a s nimi súcítime. Je to celoročná práca. Nie je to jednoduché, pretože ľudia prichádzajú so svojimi problémami a my sa snažíme, aby tie problémy boli vyriešené. Organizátori zbierky aj tento raz veria v masívny prejav podpory zo strany verejnosti. Dobrovoľníci budú opäť v uliciach mesta, ale i obcí okresu oslovovať okoloidúcich v žltých tričkách s pokladničkami s logom Dňa narcisov. Pozývam všetkých, ktorí budú môcť prispieť na Deň narcisov svojou účasťou. Pripnutím žltého narcisu vyjadríme opäť svoju spolupatričnosť a empatiu onkologickým pacientom a ich rodinám. Ďakujem. Každý z nás pozná niekoho, kto trpí rakovinou. 11. apríla je Deň narcisov. Pripnime si tento malý kvietok za všetkých, ktorí bojujú so zákernou chorobou. Viac na dennarcisov.sk. V tomto týždni sa v našom meste uskutoční ešte ďalšia charitatívna zbierka. Tentoraz potravinová. Už v piatok a sobotu dostane priestor solidarita a prejavy ľudskosti. Ľudia opäť v rámci akcie Salesianske kilo budú môcť darovať niečo zo svojho nákupu rodinám v núdzi. Salesianske kilo sa v Bardejove koná už 7. rok, len málo kto však vie, ako sa zrodila jeho myšlienka. Myšlienka potravinovej pomoci v Bardejove vznikla vo veľmi maličkom okruhu ľudí. A dostali sme tip od miestneho kňaza na Bartolomeja Salanciho, tedajšieho farára vo Veľkom Šariši, ktorý tam bol aj správcom takého duchovného domu pre kňazov. A sme sa za ním vybrali do Veľkého Šariša. A prijal nás, porozprával nám o tom, akým spôsobom organizovali potravinovú zbierku v Prešove. A potom sme tú myšlienku dotiahli do Bardejova a chytili sa tejto myšlienky Salesiani. Aj v tomto roku okrem dobrovoľníkov budú na zbierke participovať jednotlivé cirkvy: Rímskokatolícky farský úrad svätého Egídia, Evangelická grécko-katolícka i pravoslávna cirkev. Pridala sa aj cirkev bratská. Veľmi sa tešíme aj ďalším, že pomáhajú. A veľmi by sme ocenili, aj keby ešte viac tých dobrovoľníci nám ešte trošku chýbajú, už sa to dielo dosť rozrástlo. Zbierka sa opäť uskutoční v potravinárskych predajniach obchodných domov Centrum, Vimbark, ABčko, Medic Park, Družba a v Bardejovskej Novej Vsi. Bardejovskú Novú Ves ešte zvažujeme, či ju nevylúčime kvôli tomu tým dobrovoľníkom. Každý, kto má chuť, ale i čas, môže prijať túto výzvu a zapojiť sa ako dobrovoľník do akcie Salesianske kilo. Je to taká pomerne jednoduchá práca, naozaj človek len tam stojí pri tých krabiciach, nemusí nikoho oslovovať alebo niečo žiadať, ľudia už to poznajú a prichádzajú sami. A na tých stojkách by sme vlastne potrebovali stále problém vyplniť ten celý priestor, lebo zberá sa od skorého rána až vlastne do záverečných hodín. My sme s hostiami Martinom Celuchom a Petrom Štalmachom natočili rozhovor, v ktorom hovoria viac nielen o tejto akcii, ale aj o polievke pomoci v našom meste, o tom, aké neľahké príbehy spoznávajú na tejto ceste, ale i to, akú spätnú väzbu dostávajú i osobne pociťujú. Besedu si môžete pozrieť už tento štvrtok 11. apríla o 18:30. A máme tu žiadosť Krajského riaditeľstva policajného zboru v Prešove o pomoc pri pátraní po hľadanej 31-ročnej Simone z Bardejova. Hľadanou je Simona Dreveňáková, narodená v roku 1987 bytom Bardejov. Okresný súd v Bardejove vydal príkaz na jej zatknutie pre prečin zanedbania povinnej výživy. Menovaná sa v mieste bydliska nezdržiava a jej pobyt nie je známy. Hľadaná je strednej postavy, má hnedé vlasy, hnedé oči. Popis oblečenia nebol zistený. Akékoľvek poznatky k hľadanej Simone Dreveňákovej oznámte na oddelení pátrania okresného riaditeľstva policajného zboru v Bardejove, respektíve
telefonuje na linku 158. Informácie môžete poskytnúť aj prostredníctvom facebookovej stránky Policajného zboru. Sezóna návštevy Zborovského hradu klope na dvere. Jedna z ciest, ktorá k nemu vedie, však bola predčasom posiata odpadkami. Združenie na záchranu Zborovského hradu preto v nedeľu usporiadalo brigádu. Na nej participovali aj Rómovia z miestnej osady. Spoločnými silami nazbierali plný kontajner, ktorý poskytol mestský podnik Babos. Onedlho máme sviatky jary a na hrade sa rozbieha turistická sezóna. Nebolo nám to jedno, že je tu taká jedna veľká nepekná skládka odpadu, ktorá sa tu hromadila po mnoho rokov. Chcel by som poďakovať aj samotným Rómom, ktorí si dali povedať a upratali tento neporiadok, ktorý tu vznikal roky. Odpadky zmizli aj z odpočívadla medzi Dlhou Lúkou a Zborovom. Tam zasa mnoho vodičov veľmi nezodpovedne necháva po sebe odpad, takže tiež to je pre návštevníkov hradu taká zlá vizitka, keď idú smerom po tejto ceste, smerom ku hradu. Apel si myslím, že ten je celkom jednoznačný. Každý by chcel zdravý vzduch, zdravú vodu, zdravé potraviny, no ale bez čistej prírody to jednoducho nie je možné. Takže aj vo svete sa rozbieha to také hnutie, myslím, že sa to volá treštek, tak my sme urobili taký dlholudský, zborovský a hradný treštek. V nedeľu 14. apríla popoludní sa v priestoroch Hornošariského osvetového strediska uskutoční veľkonočný jarmok remesiel, viac už v nasledujúcej pozvánke. Hornošarické osvetové stredisko každým rokom organizuje stretnutia pred Veľkou nocou, ktoré sú zamerané v prvom rade na remeselníkov. Tento rok sa ich tu stretne viac ako 15. Treba povedať, že to budú remeselníci jednak s vajíčkami, jednak s tými tradičnými remeslami. A okrem toho sa budeme snažiť naučiť deti vyrábať prútené korbáče a všetko to, čo súvisí s Veľkou nocou. Veľkonočný kolorit budú dotvárať živé zvieratka a priestory hostí sa tak premenia na malý domáci dvor. Keďže máme výbornú spoluprácu s obcami v našom regióne, tak nebol problém zohnať malé kurčiatka, malé húsatka, kačiatka, malé zajačiky. Myslím si, že to bude naozaj zážitkové popoludne, najmä pre deti. Podujatie začína o 13. hodine popoludní. Hudobnými vstupmi ho obohatia ľudové zoskupenia Lazanka z Hankoviec, Slniečko z Bardejova a Mokrolužan z Mokroluhu. O 16. hodine sa predstaví detské divadlo s predstavením o troch krošoch. Záver podujatia je plánovaný o 18. hodine večer. Tak teda, milí Bardejovčania a samozrejme aj všetci návštevníci Bardejova, boli by sme veľmi radi, ak by ste prišli na kvetnú nedeľu do Bardejova, do priestoru Hornošarického osvetového strediska, kde vás pozývame na veľkonočný jarmok remesiel. Podujatie je určené pre všetkých tých, ktorí sa tešia na prichádzajúce sviatky, ale najmä pre všetky deti, ktoré si tu naozaj nájdu niečo pre seba. Scenár dnešných správ sa naplnil. Naše vysielanie pokračuje športovými aktualitami a predpovedou počasia. Z ďalšieho programu, ktorý sme pripravili, vás možno zaujme relácia 20. výročie Bardejovskej pobočky Ligy proti rakovine, ktoré si pripomenula v roku 2014. Vo štvrtok, ako sme už avizovali, si môžete o 18.30 pozrieť besedu s dobrovoľníkmi i organizátormi jednej z charitatívnych akcií v našom meste Salesianske kilo. A v piatok vás opäť privítam pri správach. Dovtedy dovidenia. Nad tým našim